Odborné aspekty riadenia, vedenie skupiny. Vedenie skupiny predstavuje e-learningový model, ktorý bol spracovaný v rámci projektu KEGA, tvorba multimediálnych dokumentov pre e-learningové vzdelávanie a zvyšovanie kvality vedomostí manažerov a študentov. Cieľom študijnej jednotky je posúdiť úlohu vedúceho vo vzťahu k pracovnej skupine a určiť jeho úlohy, vymedziť postavenie vedúceho v štruktúre organizácie a určiť problémy, ktoré vznikajú z tohto postavenia, charakterizovať vlastnosti odborné a osobné vedúceho a analyzovať niektoré prístupy k nemu, poznať funkciu pracovnej skupiny, zdokonaliť zručnosti v týchto oblastiach s ohľadom na vašu rolu, vaše schopnosti a vaše budúce možnosti. Pre študované študijné jednotky by ste mali vedieť vymedziť osobné a odborné vlastnosti vedúceho alebo manažéra, poznať základné úlohy, ktoré musí vykonávať manažér vo svojej práci, rozumieť štruktúre organizácie a postaveniu vedúceho v nej, vidieť rozdiel v úlohách a postavení vedúcich manažerov a vedených v organizácii, vedieť definovať súhrn povinností manažéra, poznať funkciu pracovného kolektívu, rozpoznať vlastnosti dobrého vodcovstva, pochopiť a vedieť používať rôzne štýly riadenia. Obsah študijnej jednotky je zostavený nasledovne. Bod 1 úlohy vedúceho, následne sú vypracované zručnosti vyžadované od vedúceho, jednak odborné, osobné. Následne je rozobratá štruktúra organizácie a postavenie manažera v nej, porovnanie manažerov a vedených v organizácii, prehľad povinností manažera alebo vedúceho. Ďalšia oblasť je venovaná pracovnej skupine jeho tímu, vlastnostiam dobrého vedenia, porozumieť podstate vedenia a štýlu vedenia. Na konci študijnej jednotky je kontrolné preskúšanie. V úvode študijnej jednotky vedenie skupiny by sme radi zistili vaše názory na to, aké vedomosti a zručnosti by mal mať vedúci. Pokúste sa prosím písomne odpovedať na nižšie uvedené otázky. Uvedomujeme si, že ste vo funkcii vedúceho alebo pravdepodobne chcete vziať na seba túto zodpovednosť, prípadne ste boli práve nedávno vymenovaní do tejto funkcie. Skôr ako začneme so štúdiom, odpovedzte na otázku, aké osobné vlastnosti podľa vášho názoru má mať člen skupiny v postavení vedúceho. Máte na to čas 5 minút. Úloha 2. Aké odborné vedomosti a zručnosti z hľadiska odborného vedenia má mať podľa vás člen skupiny v postavení manažéra?
Znova skúste sa zamyslieť a v priebehu 5 minút povedať svoj názor na odborné vedomosti a zručnosti odborného vedenia. K úlohe 1 vaša odpoveď by mala zahŕňať slova ako taktné, konanie, jednota slov a činov, úcta, trpezlivosť a podobne. K úlohe 2 by ste mali mať zahrnuté také slova ako umenie komunikovať, vyjednávať, motivovať. Existuje mnoho ďalších slov, ktoré možno použiť pri vymedzení osobnej odbornej stránky manažéra, rovnako ako slova podobného významu. Určite by ste uvítali, keby sa manažer vyznačoval len pozitívnymi osobnými a odbornými vlastnosťami a kvalitami, ktoré sú vhodné na zastávanie danej funkcie. Z hľadiska osobných kvalít sú vyššie uvedené slova dôležité z nasledovných príčin. Taktné konanie. Od manažera sa vyžaduje, aby pracoval s vysokým vstupom taktu a diplomácie s cieľom dosiahnuť výsledky bez toho, aby urobil nejaký priestupok alebo na niekoho vyvíjal čo len nenatrný nátlak. Integrita. Vedúci bude mať malý vplyv na skupinu, ak nebude pôsobiť v súlade so všeobecne prijatými a spoločensky platnými normami. Trpezlivosť. Od vedúceho sa často bude vyžadovať, aby prejavil určitý stupeň trpezlivosti, keď sa bude snažiť, aby skupina vyprodukovala výsledky. Dobré je, keď ako manažer zvládnete aj techniky coachingu, ktoré môžete využiť v tomto procese. Rešpekt. Je to vlastnosť, ktorú získava každý úspešný manažer. Manažer nemá rešpekt, ak nie je jeho konanie výsledkom jeho osobných a odborných vlastností a schopností. Z hľadiska odborných kvalít sú vyššie uvedené slova dôležité z týchto dôvodov. Komunikácia. Od manažera sa vyžaduje, aby podával skupine informácie rýchle a presne. Vyjednávanie je dôležitou súčasťou práce manažera. Manažer by mal diskutovať so svojimi pracovníkmi o požiadavkách vedenia podniku s cieľom dosiahnuť porozumenie. Výsledkom tejto diskusie by mal byť konanie manažera, ktoré berie do úvahy i názor kolektívu. Motivácia. Motivácia hrá v tejto úlohe rozhodujúcu rolu. Umožňuje manažerovi alebo vedúcemu dosiahnuť so svojej skupinou lepšie výsledky. Úlohy manažera alebo vedúceho. Manažer, vedúci pri vykonávaní svojej funkcie musí vziať na seba rad úloh. Niektoré z týchto úloh si bližšie preštudujeme v nasledovnej časti. Niektoré z týchto úloh si bližšie ozrejmime v nasledovnej časti. V
tejto časti však nie je uvedený ich vyčerpávajúci zoznam. Určite ho budete vedieť rozšíriť o ďalšie pojmy. Ako prvý by sme si charakterizovali pojem organizovanie. Z pohľadu manažera predstavuje predovšetkým snahu o účinné využitie času v skupine, pomáha znižovať straty a maximálne zvyšuje efektívnosť využitia členov pracovnej skupiny. Navyše, napríklad v podniku, efektívna organizácia pracovných procesov, dodávok a programov údržby pomáha znižovať straty. Spravodlivé ohodnotenie pracovného výkonu, respektíve zaťaženia členov skupiny a vyvážené rozdelenie práce. Koncepcia objektívneho a spravodlivého ohodnotenia je podstatná, mala by vychádzať z náležitého chápania pracovného zaťaženia vo vnútri skupiny. Hodnotenia schopností členov skupiny a zavedenie systému, ktoré najlepšie vyhovuje ich požiadavkám. Rôzne skupiny sú tvorené